First of all, thank you very much for allowing us to have the talk here. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste nám umožnili tu mať tú prednášku. I feel it's very nice space. Thank you very much. Že to tu cítim ako veľmi, veľmi príjemné miesto. Maybe the shape, I don't know, but it's a very nice feeling. Možno ten tvár, ale že veľmi príjemný pocit z toho mám. Very interested to be surrounded by books. Že veľmi zaujímavé byť obklopený knihami. And I think especially with the old books, because the old books have some Old books. different, maybe Smell. different spiritual Smell. radiation. Anyway, it's good to be surrounded by books, especially as what I want to talk about is O čom chcem hovoriť dneska? that the world we live in is not inside books. Svet, v ktorom žijeme, nie je vnútri v knihách. I think the title of my talk today is about the present. Myslím si, že názov mojej prednášky je o prítomnosti. Buddhism is a very ancient teaching, as many of you know. Buddhizmus je veľmi starobylé učenie, ako veľa z vás určite vie. And it has many ancient traditions and rituals. Má mnohé starobylé tradície a rituály. And if you visit Buddhist groups in different parts of the world, A keď navštívite buddhistické skupiny na rôznych miestach na svete, you can see many different rituals, many different types of clothing. tak môžete vidieť rôzne rituály, rôzne oblečenia, Robes, rôzne oblečenia, rôzne šaty špeciálne and incense, a tyčinky vonné and bells. a rôzne zvony. And of course all these rituals they do have value. A samozrejme tieto rôzne rituály majú svoju hodnotu. But I've always been interested in what the Buddhist teaching is really about. Ale vždy som sa zaujímal o to, aký je zmysel buddhistického učenia. So that's what I want to talk about. Takže to je to, o čom chcem hovoriť. The strange thing is Zvláštna vec je, that when many human beings live together, keď veľa ľudí žije spolu, they create a group which we call society. tak vytvoria skupinu, ktoré hovoríme spoločnosť. And society creates its own structure. A spoločnosť si vytvára nejakú svoju štruktúru. So many different societies have many different structures. Takže rôzne spoločenstva majú rôzne štruktúry. We tend to believe in the structure. A máme sklon v tieto štruktúry veriť, alebo... Máme sklony k týmto štruktúram veriť. And we think that the structure we live in has some truths. A veríme tomu, že tie štruktúry majú v sebe určitú pravdu. But if we meet another society with another structure, Ale keď sa dostaneme do inej spoločnosti s inou štruktúrou, sometimes we find that the truths which we believed tak zistíme, že tá pravda, ktorej sme verili, are different in another society že with v another inej structure. spoločnosti je tá pravda iná štruktúra. And often this leads to arguments, disagreements, A často to vedie k nejakým hádkam, alebo k nejakým nedorozumeniam, misunderstandings, even alebo war. nepochopeniu, alebo až k vojnám. So, who is right? Kto má pravdu? Which society's truths are right? Ktoré spoločenské pravdy sú tie správne, alebo ktorá je tá správna? Are the truths of a Christian society right? Je tá pravda kresťanskej spoločnosti správna? Are the truths of a
Islamic society right? Pravdy islamskej spoločnosti tie správne? Are the truths of a Buddhist society right? Alebo pravdy buddhistickej spoločnosti? Are the truths of a materialistic society right? Alebo pravdy materialistickej spoločnosti, sú tieto pravdivé, správne? These are the kind of questions Toto sú otázky, that we have to find answers to in the modern world. na ktoré by sme v dnešnom svete, v modernom svete mali nájsť odpovede. We are finding answers by living. A nachádzame odpovede tým, že žijeme v živote. But it's a huge trial and error process. Ale je to veľký proces založený na omyle a nájdení správnej proces omyla niečo správne. And we can see, if we look at history, the huge mistakes and the huge changes as many societies become integrated. A vidíme v histórii, ako rôzne spoločnosti sa nejak premielali a integrovali. Vidíme tam toto. I've been watching a television series about the First World War, Pozeral som sa na nejaké televízne seriály z Prvej svetovej vojny, which was explaining about the situation with the Austro-Hungarian Empire, kde vysvetľovali Rakúsko-Uhorsko and the other great powers in the world. a ďalšie svetové veľmoci v tom svete. And how they, different empires had to integrate in Europe, A jak sa tieto veľmoci museli v Európe integrovať. and all the difficulties and problems. A ťažkosti a problémy, ktoré tam boli. But strangely, things are moving slowly Ale zvláštne, že veci sa pomaly posúvajú towards some kind of integration. k integrácii, smerom k integrácii. I didn't come here to talk about history, Neprišiel som sem hovoriť o histórii, but Banská Štiavnica was a very historical place. ale Banská Štiavnica je historické miesto. So I always remember when I come here that Europe was many separate little places. Keď som sem prišiel, alebo keď sem prichádzam, tak si tak uvedomujem, že Európa kedysi bola také rôzne oddelené miesta With separate societies, s oddelenými spoločnosťami, separate structures, s oddelenými štruktúrami, separate rules. s oddelenými pravidlami. But now I can come from England Ale teraz prídem z Anglicka and it's not so different. Things are the same, more a or less. není to až tak veľmi rozdielne, že tie veci sú v podstate viac menej podobné alebo rovnaké. So what can Buddhism offer this modern world? It seems to be based on science. Čo vie buddhizmus ponúknuť dnešnej spoločnosti, ktorá je aspoň časti založená na vede a na materializme? Materialistic concepts and science. Materialistické koncepty a veda And money a peniaze and economy. a ekonomia. And yet Buddhism is a very ancient teaching. A buddhizmus je starobilé učenie. Of course it can offer a kind of group. We can join a group and feel a member of a group. Samozrejme môže ponúknuť, že vytvorí nejakú skupinu a my sa môžeme stať členom tej skupiny a potom sa cítiť ako časťou tej skupiny. And we can learn how to dress up as a Buddhist. A vieme sa naučiť, ako sa správne obliekať ako buddhisti. Or even pretend to be a Japanese Zen Buddhist. Alebo vieme sa snažiť vyzerať ako nejakí japonskí buddhisti, predstierať to. Or a Tibetan Buddhist. Alebo tibetský. Or a Sri Lankan Buddhist. Alebo zo Sri Lanky. But Buddhism has two very essential things which can contribute to the modern world. Ale buddhizmus má niekoľko vecí, ktorými môže prispieť modernému svetu. Welcome. Vítajte.
Come in, sit anywhere. Môžeš sa postaviť, kde chceš. The first is something that we already know about. Niečo je niečo, čo už vieme. It's a principle in life of cause and effect. Je to princíp v živote o príčine a následku. Cause and effect is the basis of science. Príčina následku je základom vedy. Whatever we do, there is some result. Čokoľvek urobíme, tak má to nejaký následok. Welcome. Vítajte. And this is the basis of scientific investigation. To je základ vedeckého výskumu alebo skúmania. We are constantly finding out when we do something, what is the result. Postupne alebo prichádzame na to, že keď niečo urobíme, prichádzame na to, že čo je toho výsledkom alebo následkom. What is the mechanism? Aký je ten mechanizmus? In ancient times, people they believed if we drank hot water on a hot day, Kedy si možno ľudia mysleli, že keď vypijú horúcu vodu v horúci deň, it would make us ill. že budeme z toho chorí. Or if we drank some special potion Alebo when we were ill, it a would keď make us vypijeme well. nejaký špeciálny elixír, ten nás to uzdraví. Yeah. And some of these beliefs are true. A niektoré z týchto vecí, ktorým verili, sú naozaj pravdivé. But there were also many beliefs which were at the time believed, but later we found them not true. Ale boli rôzne veci, ktorým sa kedysi verilo a neskôr sa prišlo na to, že nie sú pravdivé. So one belief which is very strong in Christian Europe Takže napríklad jedna vec, ktorá sa v kresťanskej Európe, ktorú sa veľmi silno verilo, if you sin, keď zhrešíte, you will go to hell. tak pôjdete do pekla. And many people in the modern world found that's not true. A mnohí ľudia v svete prišli na to, že to nie je pravda. I don't know whether it's true, Ja neviem, či je to pravda, but it doesn't seem to be, ale nevyzerá to tak. in the sense that I've committed many sins, Ja som spáchal mnoho hriechov, but I can't believe I'm going to go to hell. ale neviem veriť tomu, že pôjdem do pekla. So science is gradually changing our beliefs Takže veda mení veci, v ktoré veríme. to explain when we do something, what is the result. Keď niečo urobíme, čo je následok, výsledok. If we drink too much alcohol, we will get bad liver. Keď budeme piť veľa alkoholu, tak naša pečeň bude v zlom stave. Now, Buddhism also, since ancient times, Buddhizmus už zo starých časov, without realizing the findings of science, bez toho, aby vedeli o výsledkoch vedy, stated that whatever we do, there is a result. už od začiatku tvrdili, že čokoľvek robíme, sú nejaké výsledky, Without any exception. bez výnimky. We can never escape the result of our action. Nevieme uniknúť následkom našich činov. But even in the modern world, where we know cause and effect very clearly, Ale aj v modernom svete, keď vieme, veľmi jasne vieme o príčine a následku, people like to forget sometimes that what they do has a result. ľudia majú tendenciu zabudnúť na to, že to, čo robia, že to má nejaké následky. Without exception. Bez výnimky. But Buddhism, the Buddhist teachings state very clearly there is always a result of our actions. Ale buddhizmus jasne hovorí, že vždy je následok. We can never escape the result. Nikdy tomu následku nemôžeme uniknúť. That's the first principle, which is not so unusual. To je vlastne prvý princíp, ktorý nie je nejaký veľmi zvláštny. But the second principle is very difficult for us to realize.
A ten druhý princíp, ten už je ťažšie alebo ťažké pre nás ho pochopiť alebo prijať. It says, Buddhist teachings say, life, reality is just now at this moment. Hovorí, že realita je len v tomto momente. The past has gone. Minulosť už odišla, neexistuje. We can never go back to the past. Nikdy sa nemôžeme vrátiť do minulosti. It's absolutely impossible. Je to absolútne nemožné. The future is not here yet. Budúcnosť tu ešte nie je. We can imagine the future in our heads. Môžeme si predstaviť budúcnosť v našich hlavách, We can never go into the future. ale nikdy nemôžeme ísť do budúcnosti. Sounds simple. Vyzerá to jednoducho. Of course, people say. Samozrejme, ľudia povedia. But in fact, we live a lot of our lives in our heads. Ale v skutočnosti žijeme veľkú časť našeho života v našich hlavách. Either in the past, Buď v minulosti, thinking or feeling about what happened to us, premýšľanie alebo cítenie alebo nejaké emócie z toho, čo sa nám stalo, or what happened to other people, alebo čo sa stalo druhým ľuďom, or thinking in our or feeling in our heads about the future. alebo o tom, takže premýšľame v našich hlavách o tom, čo sa stane v budúcnosti. Anticipating the future Očakávame budúcnosť, or worrying about the future. alebo si robíme starosti o budúcnosti. And almost all of us A všetci z nás, alebo skoro všetci, live like this. žijú takto. We live in a world where the past and the future and the present exist as a kind of process line inside our mind. Žijeme v takom svete, kde minulosť a prítomnosť a budúcnosť existujú ako nejaký proces vo vnútri našich hlav. So we believe it absolutely and completely. Veríme tomu úplne, absolútne. Tomorrow is so-and-so is happening, I have to go so-and-so. Zajtra sa stane to a to, mám ísť tam a tam. Yesterday I was in Bratislava. Včera som bol v Bratislave. The day before yesterday I was in England. A deň predtým som bol v Anglicku. I forgot to do so-and-so in England. A toto som v Anglicku zabudol urobiť. So I have to do it when I get back. Takže mal by som to spraviť, keď sa vrátim. So it's impossible to live in any different way. A v podstate je nemožné žiť iným spôsobom. Because our modern society, our civilization, created this shared belief. A pretože naša spoločnosť vytvorila takéto zdieľané veci, ktoré zdieľame, ktorým veríme. So we believe it. Takže tomu veríme. So in our mind, in our consciousness, Takže v našich mysliach, v našom vedomí we believe past, present, future. We are traveling through. cestujeme z minulosti do prítomnosti, do budúcnosti. And we need to in order to exist in society. Musíme to robiť, pretože inak by sme v spoločnosti nemohli existovať. So we can call it a shared belief. Takže môžeme to nazvať zdieľaná pravda. Presvedčenie. So we believe it's true. Takže veríme tomu, že je to pravda. But Buddhism says, actually, Buddhizmus hovorí, it's a belief. že to niečo, čomu veríme. And the truth is, we are only here Pravda je, že sme len tu. to think about the future, of course, is fine. Premýšľať o budúcnosti je v poriadku, But it's only thinking. ale je to len premýšľanie. We can think about wonderful things Môžeme premýšľať o pekných veciach, that we are going to do, ktoré budeme robiť. or we're going to become, Alebo čím sa staneme, kým sa staneme. or aims that we want to reach. Alebo nejaké ciele, ktoré chceme dosiahnuť. But they're only activity inside our brain. Ale je to len aktivita v našich mozgoch. And the only thing that's real is what we are doing now. Jediné, čo je naozaj reálne, je to,
čo je teraz tu. And of course it says the past, A samozrejme minulosť, we worry about what we did, or si robíme starosti o tom, čo sme urobili, we remember what we did and have pamätáme si, čo sme feelings. urobili a máme nejaké pocity z toho vyplývajúce. But what we did is gone, Ale to, čo sme urobili, je už preč and we can never change it. a nikdy to už nemôžeme zmeniť. So we can understand that explanation in our minds. Môžeme v našich mysliach porozumieť tomuto vysvetleniu. Okay, I got it. A no, OK, pochopil som to. Past is finished. Minulosť je... Future hasn't come. Budúcnosť ešte neprišla, Just we're here, yeah. len sme tu. Fine. Super. But to realize it Ale naozaj to pochopiť and to live like that alebo žiť v tom, is very, very difficult. to je veľmi, veľmi ťažké. But if we can Ale keď môžeme live in the present, žiť v prítomnosti, it can help modern people very much. môže to súčasným ľuďom veľmi pomôcť. We can stop worrying Môžeme si prestať robiť starosti about the future. o budúcnosti. We can stop regretting Môžeme prestať ľutovať or being trapped alebo byť v Aj. nejakej pasci by our past. byť v pasti našej minulosti. This is what Buddhism says. To je to, čo hovorí buddhizmus. But of course, this doesn't belong to Buddhism. Ale samozrejme nepatrí to do buddhizmu. Doesn't belong to Buddhism. Nepatrí to do buddhizmu. Although it was taught by people, ancient people who said that they were Buddhists. Aj keď to bolo ľuďmi v dávnom veku učené, tým, ktorí hovorili, že sú buddhisti, We can find this teaching in many different areas. môžeme toto isté učenie nájsť v rôznych iných oblastiach. For instance, if you are an athlete training Keď ste atlét a trénujete kind of event, na nejakú akciu, it's very important to be in the present, tak je veľmi dôležité byť v prítomnosti, to forget the past zabudnúť na minulosť, because you just did something, you just fell over or you just didn't jump over the jump. Padli alebo nevyskočili ste tak, ako ste mali. Not to think about the future, Nepremýšľať o budúcnosti, but just to perform now. len robiť tú akciu teraz. Sports people call it being in the zone. Being in... Zone. Being in byť the v zone. nejakej zóne. Does that make sense in Zone? zone? Zone. Z-O-N-E. Uh-huh. Don't they say flow? Flow. I Oh heard yeah, flow. okay. Flow. Being in the flow, yeah. Ja som počul také Yeah. slovo, že tok. Yeah. Being So- in the flow. Yes. Mhm. So, sports psychologists and sports people Športoví psychológovia a športovci are believing in Buddhism. v podstate veria v buddhizmus alebo prakticky ho nejak aplikujú. In the sense that they are trying to concentrate on what their own behavior or performance now. Že sa pokúšajú koncentrovať na svoje konanie teraz. And through their real experience, they know A vďaka ich tomu, čo zažívajú, tak vedia, that this helps them a lot. že im to pomáha veľmi. And another example, A iný príklad, we know that many people have many experiences in the past vieme, že veľa ľudí má veľa skúseností v minulosti, which affect their present life. ktoré ovplyvňujú ich súčasné životy. And psychologists and psychotherapists A psychológovia a psychoterapeuti try to help people look at their past and free themselves from the pomáhajú past. ľuďom pozrieť sa na ich minulosť a oslobodiť ich od tej minulosti. To be free from the past Oslobodiť ich od minulosti and to be free from the future
a oslobodiť ich od budúcnosti. is just the second principle of Buddhist teaching. Toto presne je druhý princíp buddhizmu. So there are Buddhists everywhere. Takže vlastne buddhisti sú všade. So actually I don't like to use the word Buddhist. Takže vlastne nerad používam slovo buddhista. These two truths, Tieto dve pravdy, the truth that our action always has a result, tá prvá, že všetko, čo robíme, má nejaký následok. and the truth that we only live in the present, A tá druhá pravda, že žijeme len v prítomnosti, don't belong to any religion, nepatria žiadnemu náboženstvu ani svetonázoru, don't belong to Buddhists, nepatria buddhistom, they belong to everybody. patria všetkým. And different people sometimes realize these things through their own lives. A rôzni ľudia vlastne na tieto veci prídu v ich životoch. So, what's different about Buddhism? Čo je iné v buddhizme? Well, to me, the difference is that people who called themselves Buddhists Pre mňa je iné to, že tí ľudia, ktorí si hovoria buddhisti, have taught these two truths povedali tieto pravdy, for many years. alebo hovorili ich mnoho rokov. And now in the 21st century, A teraz v 21. storočí we find they're true. prichádzame na to, že sú pravdivé. Science is showing us that the cause always has an effect. Napríklad veda nám ukazuje, že každá príčina má nejaký následok. And more we can understand the results of our behavior. A viac vieme pochopiť následky našeho konania. Results of our diet, Následky toho, čo jeme, našej diety. results of our way of life Následky spôsobu života, aký žijeme. are becoming clearer and clearer. Začína to byť jasnejšie a jasnejšie. On the other hand, in modern life we can start to realize Na druhej strane, v modernom živote môžeme pochopiť, through our own experience with, for instance, sport, napríklad v tom, čo zažívame v športe, that to concentrate on the present keď sa koncentrujeme na prítomnosť, is the most effective way to live. je to najefektívnejší spôsob, ako žiť. So these two things have always been taught by Buddhism, Takže tieto dve veci buddhisti ich vždy učili, but they don't belong to Buddhism. ale ja sa nevrátam k buddhistom. But there's one more thing. A ešte jedna vec, Since ancient times, už od dávnoveku Buddhists have had a very simple practice, buddhisti mali takú veľmi jednoduchú praktiku, which people call meditation. ktorej ľudia hovoria meditácia. In Japan they call it zazen, V Japonsku je hovoria zazen, which means sitting meditation. čo znamená meditácia v sede. And it's an actual practice. Je to konkrétna praktika. It's not an intellectual. Nie je to žiadne rozumové štúdium. It's a simple physical practice. Je to jednoduchá práca s telom. And by meditating or practicing zazen, A keď meditujeme alebo keď cvičíme zazen, for some time, regularly, keď to robíme nejaký čas pravidelne, we can notice that we just live now. vieme si všimnúť, že žijeme len tu. We can realize that what Buddhism says is true. Môžeme postupne pochopiť, že to, čo buddhizmus hovorí, že je to pravda. And we can sit peacefully A vieme sedieť pokojne in the present. v prítomnosti. It's a very, very stupid activity Je to taká veľmi hlúpa aktivita, because it's not thinking, pretože nie je to premýšľanie. it's not doing some kind of special sport, Nie je to premýšľanie, nie je to žiaden špeciálny druh športu. it's just sitting. Je to proste len sedíme. But by this very simple practice of sitting,
Ale v tejto jednoduchej praxi sedenia after a few years, po niekoľkých rokoch we can start to realize the truths of Buddhism. pochopíme, že nejakým spôsobom prekračujú pravdy, ktoré učí naša spoločnosť. They're true of every human being. A tieto sú pravdivé pre každého človeka. Every human being is living now. Každý človek žije teraz. If we live now, Keď žijeme teraz, we don't need to worry about the future. nemusíme si robiť starosti o budúcnosti. We don't need to think about the past. Nemusíme premýšľať o minulosti. And this attitude A tento prístup can make us happier in the present. nás môže urobiť šťastnejšími v súčasnosti. However, what I've just told you Ovšem, to, čo som vám práve povedal, is a kind of dream, je určitý sen. because we can imagine being in the present and being very happy, Môžeme si predstaviť, že sme v prítomnosti a že sme veľmi šťastní, not worrying about the že future, si nerobíme starosti o budúcnosti, being free from the past. že sme oslobodení od minulosti. But it's very, very difficult to do. Ale je to veľmi, veľmi ťažké naozaj to realizovať. But although it's very difficult to do, Ale aj napriek tomu, že je to veľmi ťažké realizovať, if we have some activity that makes us come into the present, ak máme nejakú aktivitu, ktorá nám pomáha do tej prítomnosti sa dostať, for instance meditation, napríklad tú meditáciu, and not only a meditation, nie len meditáciu, sport, napríklad šport, somehow we feel free. môže nás to, cítime sa slobodní. If you have a busy day or a busy week at work, Ak máte náročný deň alebo náročný týždeň v práci and you go for a swim, a potom si idete zaplávať, afterwards you feel, potom cítite, že you go for a walk in the woods, keď sa idete prejsť do lesov, you get rid of your frustration, môžete sa zbaviť vašej frustrácie. you let go of the past. Môžete minulosť nechať ísť plávať. So all these are the truths that Buddhism has been teaching, Takže toto všetko sú pravdy, ktoré buddhizmus učí. and that we are finding out in the modern world, A prichádzame na to v dnešnom svete, which is great because we need it. čo je super, pretože to potrebujeme. We are always in touch with somebody who is not here, Sme stále v kontakte s niekým, kto nie thinking je. about tomorrow, Rozmýšľanie o budúcnosti, o zajtrajšku, thinking about the past. premýšľanie o minulosti. So if we put our phone away and sit in meditation, Takže keď odložíme telefón a sedíme v meditácii, or leave our phone at home and go to the sports club, alebo necháme telefón doma a ideme do športového klubu, we can be free. môžeme byť slobodní. Don't take your phone. Neberte si telefón. That's all I would like to say, Všetko, čo som chcel povedať. but I'm happy to talk about any questions, Ale rád budem rozprávať o ľubovoľných otázkach. and I would like to demonstrate the simple posture of meditation. A rád by som predviedol meditáciu, jednoduchú formu, o ktorej hovoríme. So should we do that first? Takže čo spravíme najprv? So Boris is going to sit, Boris sadne, and then afterwards you can ask any questions or make any comments. potom sa môžete hocičo spýtať alebo hocičo povedať. So it's not necessary to have a black cushion. You can have a red cushion. Nemusíte mať čierny vánkuš, môžete mať You can have červený. a blanket. You can have a box. Môžete mať nejakú krabicu alebo deku si môžete poskladať. So you need a place which is a little bit quiet, Potrebujete miesto, ktoré je aspoň relatívne tiché, not too hot and not too cold. nie príliš horúce a nie príliš zima.
nemalo by tam byť príliš teplo alebo príliš zima. The traditional posture is crossing the legs, Tradičná pozícia je s prekríženými nohami. and some people are very flexible. They can cross like lotus posture. Niektorí ľudia sú veľmi pružní, takže si vedia sadnúť do lotosovej pozície, kde sú vlastne obidve nohy vyložené na stehnách. Which is very nice and comfortable if you can do. Ktorá môže byť veľmi príjemná a veľmi pohodlná, ak to viete urobiť. But we have to work with our own bodies. Ale musíme pracovať so svojimi telami. It's no good imagining that we can do something. Nie je dobré si predstavovať, že niečo by sme vedeli urobiť. So if you can't get your foot like Boris, Takže keď si viete vyložiť nohu tak ako like Boris, this, takto, then we put our hands together with the thumbs touching a položíme si ruky tak ako má Boris, že sa mu palce dotýkajú and rest our shoulders a down uvoľníme si ramena and rest our hands here. a ruky si položíme. If you're touching your thumbs, you can notice when you're thinking a lot. If you're thinking about many things, you start usually going like this. Keď sa dotýkate palcami, tak môže to slúžiť ako určitý indikátor toho, že premýšľate, pretože ak začnete premýšľať, tak tie palce sa vám budú tak hýbať. Our spine should be naturally straight. A naša chrbtica by mala byť prirodzene rovná And everybody's spine has slightly different shape. a každého chrbtica má troška iný tvar. Boris has very nice shape of his back. Boris má pekný tvar. My back is more stiff down here, so not such a nice curve. Moja chrbtica je tam dole viac tuhá, takže nemá taký pekný. Then relaxing your weight down A tým, že uvoľníte váhu svojho tela smerom dolu onto your cushion, na vankúš, as if your spine bones are a pile of stones. takže ako keby tie vaše krčné stavce boli naskladné kamene na seba. And you're balancing. A nejakým spôsobom balansujete. So people say that meditation is a position of balance. Takže ľudia hovoria, že meditácia je pozícia rovnováhy To balance the body is to balance the mind. a vyrovnať telo, vybalansovať telo zároveň znamená vybalansovať mysel. So not stiff, Takže nie stuhlo, backwards and forwards. ale So dopredu, dozadu. find the position of balance. Nájdete pozíciu, v ktorej cítite rovnováhu. And the same with the head, on A to top is- of the shoulders. To je isté s hlavou a ramenami, Not stiff, nie stuhle, not like this, nie takto, but nicely loose ale pekne uvoľnené in balance. v rovnováhe. In this posture, we have many deep tensions in our body, V tejto pozícii máte veľa napätia vo svojom tele, which we are not conscious of. ktoré si nie sme vedomí. If we sit in this posture for some time, Keď sedíme v tejto pozícii určitý čas, 20 minutes, napríklad 20 30 minút, minutes, 30 minút, somebody who's experienced, kto má už nejaké maybe skúsenosti, 45 minutes, tak možno 45 minút, slowly these tensions will drop away. tak tieto niektoré napätia sa postupne uvoľnia a stratia. Tensions in the shoulders, Aj tie napätia in the arms, ramenách a sa postupne and so uvoľnia. on. The mouth is closed naturally. Ústa sú prirodzene zatvorené. If we close our eyes, sometimes we go to sleep. Keď zatvoríme oči, tak niekedy budeme mať tendenciu zaspávať. So we keep the eyes open Takže obyčajne máme oči otvorené, naturally. prirodzene. And if we notice that we're thinking something, Takže keď si uvedomíme, že o niečom premýšľame, then we can adjust our posture. tak vtedy je dobré tú pozíciu upraviť. Which stops our train of thought. A to zastaví prúd našich myšlienok.
and then maybe a few minutes later we're thinking something again. A potom možno pár minút na to zase o niečom premýšľame. So we straighten our posture again. Zase vyrovnáme svoju pozíciu. And then slowly, if we sit for maybe 30 minutes, A možno potom, keď už sedíme povedzme 30 minút, we stop having a train of thought. tak prestaneme mať takú reťaz myšlienok. Of course, we can't stop all things coming into our head because our brain is working. Nemôžeme zastaviť prúd vecí, ktoré prichádzajú do našej mysle, pretože náš mozog stále pracuje. But we're not thinking a train of thought or a story. Ale nemáme takú reťaz, neprerušenú reťaz tých myšlienok alebo nejakých príbehov. To sit like this Takto sedieť, is the whole of Zazen. to je celý zazen. Very simple, Veľmi jednoduché, but not so easy to do. ale nie je to také jednoduché to robiť. We look at Boris, who's been sitting for 20 years, Takže pozrieme sa na Borisa, ktorý už sa dáva 20 rokov. and we think, oh yes, I'm going to do it when I get home. A ja to prídem domov a idem to robiť. After 10 minutes, A po 10 minútach, after 20 minutes. vás bude všeličo bolieť. So it's not so easy to do, Nie je to také jednoduché robiť to, but it's no different from learning a sport. ale nie je to v princípe odlišné od toho, ako keď sa učíte nejaký šport. If you want to start running, Keď chcete začať behávať, you can get very excited, tak možno vás chytí nejaké veľké nadšenie, buy some new running shoes kúpite si nové boty, and running trousers, nejaké špeciálne nohavice na behanie a colourful top, takže nejaké farebné tričko go running, a idete behať and it's hell. a je to peklo. But if we continue, Ale keď budeme pokračovať, day after day, just a little, deň po dni, aspoň trocha, we learn how to run. tak sa naučíme ako behávať. It's the same. A presne toto isté tu. Many people come to Buddhist meetings Veľa ľudí prichádza na buddhistické stretnutia and they get very excited. a sú veľmi nadšení. Yes, I want to live in the present. Chcem žiť v prítomnosti, áno, This is for me. to je pre mňa. I read many books. Veľa kníh som prečítal, Yes. to je ono. And then they try to sit. A potom si sadnú do tej meditácie, I think, oh no. I need something easier. potrebujem niečo jednoduchšie. There is nothing easier in life. Life is not easy. Nič nie je jednoduchšie v živote, alebo jednoduché, život nie je jednoduchý. So that's what I have to say. To je to, čo som chcel povedať. Thank you, boys. Already asleep. Nice to Nice to see. sit, yes. Yeah, nice to see. But we have to train ourselves to do anything. I was the lucky man here. Yeah. We want to play tennis, we have to train ourselves. Takže keď chceme hrať tenis, musíme naučiť hrať tenis a keď chceme robiť hocičo iné, tiež musíme. In our heads we become very excited, Veľmi ľahko chytíme nejaké nadšenie, but our body is not so quick to learn. ale naše telo neučí sa tak rýchlo, ako myseľ chytí to nadšenie. Yeah. So if anybody has any comments or questions, please. Takže keď niekto chce niečo povedať, otázku má alebo nejaký komentár, In Czech or in Slovak česky alebo slovenský English. alebo anglicky or German. alebo Okay. nemecky je tiež OK. I have something. I think maybe the action and reaction thing. You know, some people believe it's something like justice, and I think it's a big difference between. You know,
because your reaction, what you get, Yeah. don't or isn't like justice. It don't work like this. You know what I mean? Like. Yes, we think there's justice in the world. Yeah. But it's not true. It's not true. No. You know, it's if you just grab the stone, it falls on the ground. Yes. But it's no justice in that. You know, not moral or not something. Yes. So I think this. Takže niekto hovorí, že tá akcia a reakcia je ako nejaká spravodlivosť vo svete, ale Tomáš hovorí, že to nie je tak, že proste chytí ten kameň, spadne na zem, že to nedeje sa žiadna spravodlivosť. It has nothing to do with morals, I think. A nemá to nič s morálkou. You know? Yes. Of course, we can say there's right things to do and wrong things to do, but. Takže môžeme povedať, že sú nejaká správna vec a nesprávne veci, ktoré môžeme robiť. We don't understand how the person who lives in the next street. Ale nevieme porozumieť tomu, ako človek, ktorý žije vo vedľajšej ulici, Is becoming very rich because he doesn't pay any taxes sa napríklad stane veľmi bohatým, pretože neplatí dane and seems to have a very happy life. a vyzerá, že má veľmi šťastný život. And the person lives in our street A ten človek, ktorý žije v našej ulici, is rather poor and miserable. je v podstate chudobný a aj sa zle cíti alebo zle sa má, But never does anything wrong. ale v podstate nerobí nikdy nič zlé. Doesn't seem fair. A nevyzerá to byť fair. Yeah. So unfortunately, life is not fair. Ale žiaľ, život není spravodlivý. But we can make society fair. Ale môžeme To some extent. spoločnosť do určitej miery spraviť spravodlivú. And Mike, you didn't explain us why the tomorrow will be never come, because tomorrow we have session and. Oh, okay. Robert said we should put a notice. Oh no, you said in a pub there is a notice. Že máme vytlačený plagátik, kde je názov prednášky a tá druhá časť názvu je, že zajtra nikdy nepríde. I just translated. Yeah. And the notice says free drinks tomorrow. Aha, že v tej reštaurácii je napísané, že zajtra sa pije zadarmo. So you can put a notice here. Free books tomorrow. Takže môžete si to vylepiť, že zajtra sa knihy dávajú zadarmo. And you leave it there every day. A môžete sa tam nechať každý deň. So tomorrow, this sounds very strange thing to say. Je zvláštne, keď povieme, že zajtra, Tomorrow is an idea. pretože zajtrajšok je myšlienka, Which we can't live without. bez ktorej nevieme žiť. There is only now. Je len teraz. But without ideas, human society can't live. Ale bez myšlienok ľudská spoločnosť nemôže fungovať. But if we look at animals, A keď sa pozrieme na zvieratá, dogs or cats, or, napríklad na psy alebo mačky, of course we cannot guess what their life is like. ale v skutočnosti nemôžeme sa asi cítiť do toho, aký ich život naozaj je. But it would seem that dogs and cats are not worrying about tomorrow. Ale vyzerá to, že mačky a psi si nerobia starosti o tom, čo bude zajtra. They seem to live in the present. Vyzerá, že žijú v prítomnosti. They don't seem to worry. Nevyzerá, že by mali starosti. But we can't live as dogs or cats. We We cannot live as dogs or Aha, cats. že nevieme žiť, nemôžeme žiť ako mačky a psi. But we can remember that actually we don't need to worry. Ale môžeme si spomenúť, že nemusíme si robiť starosti. So, yesterday I was in Bratislava Včera som bol v Bratislave with my English friend Rory s mojím priateľom z Anglicka, ktorý In sa his volá car. Rory, in his car a v jeho aute looking for somewhere to park.
A hľadali sme, kde zaparkujeme. And everybody, I'm sure everybody knows, if you're looking for somewhere to park, Keď hľadáte miesto na zaparkovanie, you get some kind of tension. takže máte nejaké napätie. Kam ideme? So Rory said, don't worry, the parking god will look after us. Rory povedal, že neboj sa, že Boh parkovania na nás dáva pozor. And so we're just driving around. A tak sme chodili dokola a našli miesto. Of course, it's kind of joke, Je to nejaká sranda, but there's a difference between, can I get... ale v skutočnosti je rozdiel medzi nejakým takým napätí, keď sa tak obzeráme okolo seba, and just relaxing about it. alebo sa tak uvoľniť. Väčšinové svetové náboženstva v súčasnosti sledujeme, že zaznamenávajú určitý vývoj. Preložím, že we recognize that the biggest religions in the world face some progress. Kde je buddhizmus? Where is Buddhism in this progress? Ja hovorím, že to je progres, ale že to zmení. Changes, not progress. Changes. Big religions change themselves, Yeah. and how? Ako sa buddhizmus mení? A či sa mení? If the Buddhism is changing in the present time, Yeah. or how it changes? Yes, very interesting question. Dobrá otázka. Buddhism is new to the West, Buddhismus je nový pre západný svet, and Buddhism which is imported into the West a buddhizmus, ktorý je sem importovaný, comes from, for instance, Tibet prichádza napríklad z Tibetu or Japan alebo Japonska or India alebo z Indie and so on. a tak. And it comes in with many traditions from those societies. A prichádza s mnohými tradíciami z týchto spoločností. So you can see people in Buddhist groups dressed in strange clothes. Takže vidíte ľudí v buddhistických skupinách, ako majú nejaké špeciálne čudné oblečenia na sebe. So slowly Buddhism is changing Buddhizmus sa pomaly mení, when people realize that dressing as a Buddhist is not what it's about. že napríklad to, že sa nejak špeciálne obliekate, nie je súčasťou buddhizmu. I lived in Japan for 25 years Žil som v Japonsku 25 rokov, studying Buddhism, okrem iného som tam študoval buddhizmus. and I don't like to wear Japanese clothes. Nerad nosím japonské oblečenie. And people who didn't go to Japan, A ľudia, ktorí neboli v Japonsku, they like to dress up as Japanese monks. tí sa radi obliekajú ako japonskí mnísi. I think it's very amusing. A myslím si, že je to pobavujúce. So I like to say that the teachings of Buddhism are the same, Takže rád by som povedal, že učenia buddhizmu sú rovnaké, but all the extra things ale tie veci, ktoré sú tam pridané, ktoré sú extra, slowly are disappearing. tie postupne miznú. But it's quite a new situation in Europe. Ale v Európe je to nová situácia. So still many people want to study Buddhism as a kind of special religion. Takže veľa ľudí chce stále buddhizmus študovať ako nejaké zvláštne náboženstvo, With many special ceremonies ktoré má veľa rôznych zvláštnych ceremonií and so on. a tak. But it has to integrate with Western society Ale buddhizmus by sa mal integrovať so západnou spoločnosťou in a different way. Iným spôsobom. We can see in Christianity there were many very special rituals. Takže vidíme napríklad v kresťanstve, že tam boli rôzne špeciálne rituály In old times, v starých časoch, or even fairly recent times. alebo aj celkom nedávno. But now there are more modern forms of Christianity, Ale teraz je veľa modernejších fóriem kresťanstva, where they realize that understanding the teaching kde pochopili, že
pochopenie učenia and living the teaching a žiť to učenie, is fine. že je to OK. It doesn't matter what you wear. Nezáleží na tom, čo máte na sebe. If you want to be a Buddhist, it doesn't matter what you wear. Keď chcete byť buddhistom, nezáleží na tom, čo máte It na doesn't sebe. matter if you sit on a round black cushion Či je to jedno, či sedíte na okrúhlom tej čiernej poduške, or a red blanket. alebo či je nejaká červená deka. That's not the point. Nejde o to. Does that answer something? Bola dobrá odpoveď, alebo či som teda odpovedal na to, čo ste sa pýtali? Áno. Yes. Ešte mám otázku. Another question. Tá otázka vychádza z toho, čo pán hovoril v prvej časti. The question is regarding the first part of your talk. Yes. Týkala sa športu a korešpondencie športu s buddhizmom. Was regarding sport and Yes. the relationship of sport and Buddhism. Yeah. Desiatky rokov som prežil v karate. He trained karate a few 10 years. Ah, A významných majstrov som stretol Japoncov. And he met different masters, masters. Japanese Yeah, masters from karate. A nikdy od nich som nepočul niečo o buddhizme. Prečo? And Ale he never tá filozofia a to ich konanie bolo v súlade s buddhizmom. the philosophy was in some way in relationship with Buddhism or Their behavior was. their Yes. behavior was Yes. but they never told about Buddhism. And Yes. The question is why or they were teaching karate. They were. they učili karate, neučili. Yes. So, Ja som že povedal, že oni učili karate a že asi preto si myslí, že nehovorili o buddhizme. Že neučili buddhizmus, ale učili karate. but also it's interesting in Japan. Ale je zvláštne, že v Japonsku, There are many deep Buddhist customs. že je tam veľa takých hlboko zažitých buddhistických tradícií, For hundreds of years, stovky rokov, but people don't notice. ale ľudia si neuvedomujú. So if you say to a Japanese person about sitting in zazen, Takže keď Japoncovi poviete o sedení v zázene, they think, oh no, I don't like that. povedia, že Painful. to nemám rád, lebo je to bolestivé. But actually their behavior is something based on the Buddhist Ale v teaching. skutočnosti aspoň čiastočne sa správajú podľa buddhistických učení. But if you say, your behavior is based on Buddhist teaching, Ale keď im poviete, že vaše správanie sa nejak zakladá na nejakých buddhistických učeniach, they say, oh really? a oni povedia, že áno, je to tak, Just what I learned. je to len proste to, čo ma naučili. So I agree with what you said, yes. Takže súhlasím s tým, čo si povedal. Ability to focus on action Takže tá schopnosť sústrediť sa na konanie without explanation, bez toho, aby bolo tomu potreba nejaké vysvetlenie, just do it, len proste robiť to, is some custom from Buddhism. je to nejaký zvyk, ktorý pochádza z buddhizmu. Posledná otázka. Náš slovenský Dan Brown, Jozef Banaš. Slovak author like Dan Brown, it's called Jozef Banaš, some Slovak author which is similar to Dan Brown, which is writing similar books. Sa vo svojom diele vyslovuje k myšlienke, že Dan Brown is some author which is Da Vinci written in Code. English, very Da Vinci popular. Code. Da Vinci Dan Brown. Code. Oh, okay. Yeah. And in Slovak there is another one Okay. which writing books with similar content. Okay. And he's saying in one of his books, myšlienke, ktorá je asi o tom, že ten pokoj a kľud vo svete, idea that the peace and some peacefulness in the world je splynutie náboženstiev do jedného.
is some way result of merging of the all major religions. Je šanca z jeho pohľadu, aby takéto niečo nastalo a buddhizmus bol pri tom? If you think that if is a chance that this merge of this major relationship will happen, and if the Buddhism will be some way integrated. Yes, I agree with him. Súhlasím s ním. Two partners are arguing Takže dvaja partneri sa hádajú alebo majú nejaký and nesúhlas, fighting, bojujú spolu, but if they continue, ale keď pokračovať budú, they can integrate and merge and have a peaceful situation. so they should continue to argue. No, Takže keď budú pokračovať v tom, tak, alebo budú spolu žiť, tak postupne sa môžu nájsť nejaký súlad. when they realize that to stop arguing is to be peaceful. Keď pochopia, že prestať So- sa hádať je byť kľudný alebo pokojný. If one country stops fighting, Takže keď jedna krajina prestane bojovať, it might help. môže to pomôcť. I think Buddhism has teaching of balance between opposite. Buddhizmus má jedno učenie, ktoré hovorí o rovnováhe protikladov. So this person thinks they are right. Takže táto osoba si myslí, že má pravdu, This person thinks they are right. a táto druhá osoba si Well, tiež this myslí, že má country pravdu. thinks they are right. Táto krajina si myslí, že má pravdu, This country thinks they're a right. táto druhá krajina si tiež myslí, že má pravdu. Buddhism says they're both wrong, A buddhizmus hovorí, že ani jeden z nich nemá pravdu, so they should find the middle way. takže mali by nájsť nejakú strednú cestu. But we believe there is right and wrong very clearly. Ale problém je troška v tom, že my si myslíme, že existuje nejaká pravda a nejaká nepravda, alebo nejaké dobro a zlo. Veľmi jasnú predstavu o tom máme. So we fight for our belief. Takže bojujeme o tú svoju pravdu. But Buddhism says don't fight for your belief. Buddhizmus hovorí, nebojuj o svoje presvedčenie. So Buddhism believes that not to fight for your belief. Takže buddhizmus hovorí o tom, že nebojujte o svoje presvedčenie, But to compromise. ale pristúpte na kompromis. But we hate to compromise. Ale neradi robíme We hate kompromisy. it. Nenávidíme to. We feel if we compromise, we lose our self. Cítime, že keď urobíme kompromis, tak ako keby prídeme o svoje ja. So we continue arguing. Takže preto pokračujeme v tých hádkach alebo v tom boji. But I think the world slowly will realize Ale myslíme si, že svet možno postupne na to príde. and one factor is Jeden that faktor, it's more difficult for soldiers to fight. že je ťažšie pre vojakov bojovať. Now that there are television cameras watching the soldiers fighting, Teraz máme kamery, ktoré zaznamenávajú tých vojakov, ako bojujú. and many people sitting in their armchairs A veľa ľudí, ktorí sedí doma v kreslách making some kind of judgment. a ich tak hodnotí, že Oh, I shouldn't do that, to by nemal urobiť. and so on. So that sounds very strange thing, Je to taká zvláštna vec, but slowly it has an effect on society. ale pomaly to má nejaký efekt na spoločnosť. So it becomes more difficult to engage in fighting. Takže stáva sa ťažším naozaj sa zapojiť do nejakého boja. But I think it takes a long time. Ale myslím si, že to nejaký čas potrvá. For instance, Islamic world Napríklad islamský svet and the humanistic world, a humanistický svet or the Christian world, alebo kresťanský svet, to find a common ground. aby našli nejaké niečo spoločné, nejaké spoločné územie alebo spoločný. I hope they find it. A dúfam, že to nájdu. I think they will find it. Myslím si, že to nájdu.
So Islamic people, for instance, who come to live in Western society, Takže napríklad moslimi, ktorí prichádzajú žiť do západnej spoločnosti, interpret Islam in a more humanistic way. takže interpretujú islám viac humanistickým spôsobom. And that is a more helpful way Je to lepšia cesta in resolving the differences between the religions. Smerujúca k nejakému zrovnaniu rozdielov medzi náboženstvami. Anybody else? Ešte niekto má nejakú otázku? Yeah, Mark, but one thing I cannot agree with you. Yes. I was there last week and there is no parking in Bratislava. Yeah, I really was there last week and I have to call my friend because I cannot. If the parking lot was not with you. Yeah, of course, it's only a story. Yeah. My friend says it to make himself feel relaxed. Môj priateľ to povedal preto, aby sa sám seba uvoľnil. Don't worry. Nemaj starosti, je to OK. Because it's joke, but yeah, it's good example because I made this situation where I could learn how to stay relaxed in this situation. Yeah. Mm-hmm. How are we doing? Okay? Okay. If nobody has any other comments, then we can stop now. May I ask you something? Yes. What's the point? So what's the point of this Buddhism? Because you said me it's stay balance or sit and balance. But what's the point of meditation? Some another feeling or what? Because I don't know. I'm really trying to be in balance. Yes. But it's not so easy. But, Čo je zmyslom meditácie? Že som pokúšal cvičiť meditáciu a byť v tej rovnováhe, ale že nie je to také jednoduché. So could you tell me some trick to better? Yes. Či mi viete povedať nejaký trik, akože nejak to zjednodušiť, alebo... Yes. Continue. Áno, pokračuj. Thanks a lot, yeah. It's not easy, no. Nie je to jednoduché, But living is not easy. ale život nie je jednoduchý. And the point of zazen is just sitting in the present. A zmysel zazenu meditácie je len sedieť v prítomnosti. But to keep ourselves in the present, Ale byť v prítomnosti, udržovať sa v prítomnosti, keep our mind in the present, udržovať našu myseľ v prítomnosti, very difficult. Yeah, I know it ťažké. because what's the present? It's 1 second past, 1 second is future. So what's the present? Čo je second, prítomnosť? it's Je to still continuing. jedna It's sekunda, alebo the flow of time. We can handle it. Yes. How we can handle it with this meditation? What's the fact of this meditation? Because everything is in flow. It's Yes. continuing. Yes. So where is the present Now. now? Now. Kde je prítomnosť, že v ktorej sekunde a Mike hovorí, že tu, Now. tu And now. a tu. So not to be trapped by our thinking. Nenechať sa zachytiť myšlienkami. A simple state Jednoduchý stav, where we are here. kde sme tu. That's all. But this simple state is very, very difficult for us. Ale tento jednoduchý stav je pre nás veľmi ťažký. Our mind is jumping to different places all the Pretože time. naša myseľ stále skáče na rôzne miesta. Yeah, that's my problem. That's correctly my problem. Yes. So the answer is Presne môj problém. continue. A odpoveď je pokračuj. Okay, thank you very much. For And may I ask you another question? What's the reward of this meditation? What kind of feeling? Čo je odmenou za tú meditáciu, alebo aký pocit? result, Yes. you can be here.
Čo je výsledkom? Výsledkom je to, že môžeš byť tu. So not trapped by your thinking. Že nebudeš zachytený do pásce premýšľania. Oh, sorry. Here. Tu. That's the result. To be here, that's the result. To je výsledkom, to je to, čo dosiahneš. Because here is the only place to be. Pretože tu je jediné miesto, kde môžeš byť. But human beings like to be somewhere else, here. Ale ľudia sú tu a zároveň sú inde. They love it. A sú zamilovaní do toho. We can invent wonderful places to live. Môžeme vymysleť úžasné miesta, kde by sme mohli žiť. Is it not astral traveling? Is it not astral traveling? Či to není Astro traveling? astrálne cestovanie? We can stop astro traveling Môžeme prestať if we want to be here. Musíme zastaviť nejaké cestovanie, keď chceme byť tu. Yeah. Okay, thanks a lot. It's very, very simple. Je to veľmi jednoduché. That's why we find it so difficult. Preto je to také ťažké, ale preto je to, áno. Okay? Okay, thank you. All right, thank you very much. Ďakujeme.